Ahojte, dnes sa chcem porozprávať o vojne na Ukrajine trochu inak než zvyčajne. Nie politicky, nie senzácie chtivo, ale normálne, v kontexte a s vecami, ktoré si veľa ľudí možno neuvedomuje. Nie je to video o tom, kto má pravdu a kto nie. Skôr o tom, ako táto vojna reálne vyzerá a čo sa za ňou skrýva. Vojna nezačala v roku 2022. Veľa ľudí má pocit, že vojna na Ukrajine začala vo februári 2022. V skutočnosti sa však konflikt začal už v roku 2014. Vtedy došlo k anexii Krymu a k bojom na východe Ukrajiny v oblasti Donbasu. Rozdiel je v tom, že vtedy išlo o lokálny konflikt, ktorý sa z pohľadu sveta javil ako zamrznutý. Rok 2022 neznamenal začiatok, ale obrovskú eskaláciu toho, čo tam tlelo už roky. Ako vyzerá moderná vojna? Keď si niekto predstaví vojnu, často vidí tanky, frontové línie a veľké bitky. Realita dnešnej vojny je ale iná. Veľkú úlohu zohrávajú drony. Na prieskum, navádzanie útokov aj samotné zásahy. Rovnako dôležité sú satelity, komunikácia a technológie. Bez signálu, dát a informácií dnes armáda prakticky nefunguje. Je to vojna, kde často rozhoduje technika a informácie, nielen počet vojakov. Úloha civilistov. Ďalšia vec, ktorú si veľa ľudí neuvedomuje, je obrovská úloha civilistov. Dobrovoľníci zabezpečujú zdravotnícky materiál, humanitárnu pomoc, logistiku alebo podporu pre vojakov na fronte. Milióny ľudí museli opustiť svoje domovy, žijú ako utečenci alebo v zničených mestách. Pre nich nie je vojna niečo abstraktné zo správ, ale každodenná realita. Informačná vojna. Veľká časť tejto vojny sa odohráva aj mimo boiska, na internete a v médiách. Informácie, propaganda, zábery vytrhnuté z kontextu alebo úplne falošné správy. Pre bežného človeka je extrémne ťažké rozoznať, čo je pravda a čo manipulácia. Preto je dobré pristupovať k informáciám opatrne a neveriť hneď všetkému, čo vidíme. Prečo je táto vojna dôležitá aj pre nás? Možno si niekto povie: je to ďaleko, netýka sa ma to. Lenže táto vojna má dopad na celý svet, na ekonomiku, ceny energií, bezpečnosť aj politické vzťahy medzi krajinami. Je to konflikt, ktorý ukazuje, ako krehký je mier a ako rýchlo sa môže situácia zmeniť. Toto video nemalo nikoho presviedčať ani hovoriť, čo si máš myslieť. Skôr ponúknuť pohľad trochu viac do hĺbky a bez emócií. Ak ťa zaujímajú podobné témy vysvetlené normálne a v kontexte, budem rád, keď dáš odber alebo napíšeš do komentára, o čom by si chcel video na budúce.